12. júna 2014, to už trošku robíme tu šoférom anténu, ja využívam tú možnosť trošku si to pokúkať okolie na poligóne. Dole sme potom aj. Výťah opäť nechodí. Idem si to hore robiť, volačo. Možno sa to tam není. Vado. Je to máš svetlo? Je tam máš svetlo. Pome na to. Čo, mám batériu, keby niečo. Mm.